Je štvrtok podvečer 3. októbra. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Zajtra sa v Starej Pazove od 10. hodiny bude konať tretie zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova v aktuálnom zložení. Na rokovacom programe budú aj tieto body. Druhý rebalans rozpočtu obce na rok 2024, ktorý určil celkový obnos rozpočtu v sume 5,4 miliard dinárov, z čoho rozpočtové príjmy sú vo výške vyše 4 miliardy 700 miliónov dinárov a príjmy z iných zdrojov financovania vyše 664,5 milióna dinárov. Výborníci by mali do funkcie poverenej riaditeľky verejného komunálneho podniku Vodovod a kanalizácia vymenovať Marinu Savičovú, ktorá donedávna bola zástupkyňou predsedu obce, a to namiesto doterajšieho riaditeľa Milana Grkoviča, ktorý sa vzdal funkcie. Na vedúci post strediska kultúry Stará Pazova by mala byť vymenovaná Libuška Lakatošová namiesto Vladimíra Kerkeza, ktorému končí mandát. Výborníci budú mať pred sebou aj návrhy na rozhodnutie o vymenovaní jedného člena správnej rady materskej školy Poletarac a vymenovanie členov školských výborov v Novej Pazove a Nových Bánovciach. Vymenovať by mali aj komisiu na vypracovanie ročného plánu ochrany, usporiadania a využívania poľnohospodárskej pôdy v obci Stará Pazova, ako aj komisie na realizáciu verejného ponukového konania na prenájom poľnohospodárskej pôdy vo verejnom vlastníctve. Ako posledný bod budú na programe výbornícke otázky a diskusia. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s delegáciou Medzinárodného menového fondu, ktorú vedie vedúci misie v Srbsku Donald McGettingen, a ako vyhlásil Vučić, vyzdvihol najmä vynikajúce výsledky dosiahnuté v predchádzajúcom období, najmä čo sa týka klesajúcej inflácie a opatrení na kontrolu tzv. Inflačných šokov. Ďalej hovoril o posilnení trhu práce, o raste napriek energetickej kríze a pokračovaní v investíciách do infraštruktúry a ďalších kapitálových projektov. Ako zdôraznil, posilnenie spolupráce medzi Srbskom a MMF má veľký význam pre hospodársky pokrok Srbska a zabezpečenie stability, a Srbsko je naďalej odhodlané k otvorenej a konštruktívnej výmene názorov s MMF, ktorá je jednou z najuznávanejších svetových finančných inštitúcií. Novovybudovaný úsek rýchlej železničnej trate z Nového Sadu do Subotice otvárame 24. novembra. Vyhlásil to dnes prezident Alexander Vučić. Vlaky tu pôjdu rýchlosťou 200 km za hodinu. Z Belehradu do Subotice sa bude cestovať len hodinu a 10 minút a z Nového Sadu do Subotice 40 minút, čo mnohí s očakávaním vítajú. Aktuálne prebieha testovanie železničnej trate, na čo sa dnes boli pozrieť prezident spolu s manželkou Tamarou. V špeciálnom testovacom vozni sa viezli aj minister výstavby Goran Vesič, predsednička pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová, riaditeľka infraštruktúry železníc Srbska Jelena Tanaskovičová a ďalší. Rekonštrukcia stanice v Subotici predstavuje jednu z najzložitejších prác v rámci projektu modernizácie a rekonštrukcie trate z Belehradu do Budapešti, lebo sa nachádza v centre mesta a je to veľký dopravný úzol medzi Srbskom a Maďarskom. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová dnes vyzvala predstaviteľov reprezentatívnych odborových zväzov školstva, aby pokračovali v začatom dialógu o zvyšovaní platov v budúcom kalendárnom roku. Ministerka zdôraznila, že vláda neustále dbá na zlepšovanie materiálneho postavenia pedagógov a niet pochýb o tom, že ich plat by od januára mal byť vyšší. Nástupný plat je dnes pre začiatočníkov 76 tisíc, pričom učitelia, ktorí majú odpracovaných viac rokov, zarábajú okolo 93 tisíc. Pri 12-percentnom zvýšení bude tento plat vo výške približne 105 tisíc. Ako dodala, v rámci finančných možností, ktoré sme mali, je odhadom, že každý môže dostať 8-percentné navýšenie, no pedagógovia môžu mať navýšenie o 12% a januárový nárast platov naozaj nemôže byť vyšší, pretože štát už nemá na to dostatočné financie. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady zverejnili výzvu o udelení vysokoškolských štipendií študentom, ktorí študujú na akreditovaných programoch na vysokých školách v Srbsku. Uchádzači, ktorí majú záujem žiadať o štipendium, musia spĺňať tieto podmienky. Musia ovládať slovenský jazyk, respektíve musia mať po slovensky ukončenú základnú alebo strednú školu, alebo museli absolvovať predmet slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry.
Treba to dokumentovať kópiou vysvedčenia. Ďalej musia byť orientovaní na zamestnanie a pôsobenie v základných alebo stredných školách v Srbsku so slovenským vyučovacím jazykom alebo v slovenských médiách či slovenských inštitúciách, čo treba dokumentovať čestným vyhlásením a to je súčasťou prihlášky. Ďalej treba mať úspešne ukončený aspoň prvý ročník vysokej školy. Uprednostnené budú odbory ako sú matematika, fyzika, nemčina, právo, žurnalistika a odbory z oblasti kultúry a slovenského jazyka a literatúry. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke Národnostnej rady a výzva je otvorená do 1. novembra. Počas víkendu sa v Big obchodnom centre v Novej Pazove bude organizovať tzv. Ukus Fest. Ide o podujatie, kde sa bude prezentovať poľnohospodárska výroba, spracovanie a predaj vo forme moderných prezentácií jedla. 5. a 6. októbra budú mať všetci návštevníci možnosť ochutnať domácu kuchyňu a to rôzne koláče, med, syry, likéry a podobne. Známy staropazovský akademický maliar Ján Agarský v malom výtvarnom salóne kultúrneho centra v Novom Sade otvoril výstavu svojich koláží. Ako Agarský povedal, niektoré koláže sú jeho komentármi a niektoré ilustráciami udalostí, jubileí, náboženských sviatkov alebo astronomických javov. Výstava bude otvorená do 14. októbra každý deň od 10. do 20. hodiny. Včera sme s mikrofónom zavítali na tržnicu v Novej Pazove a dnes tomu tak bolo v Starej Pazove. Kolegyňa Ivana Živkovičová sa vybrala zmapovať situáciu, čo sa najviac predáva začiatkom októbra. Predajné stánky boli plné farieb a vôni a nakupujúci zhodnotili, že aj keď majú plnšie tašky, ceny nikdy neboli vyššie ako teraz. Predajcovia sa jednotne zhodujú, že úroda bola horšia a aj to sa odzrkadlilo na cenách. Aktuálne sa najviac kupuje stále paprika, uhorky, menej už karfiol či baklažán a narad prišli aj jesenné sadenice kvetov, takže naše dvory môžu okrášľovať už aj pestré chryzantémy. Ako zverejnil staropazovský farár Igor Feldy, služby Božie v nedeľu 6. októbra budú obohatené návštevou zo zahraničia. Budú to slovensko-nemecké služby a ako hostia prídu z Nemecka potomkovia novopazovských evanjelických Nemcov. Slovo Božie bude slúžiť belehradský evanjelický farár a senior nemeckého seniorátu dr. Lutz Bauer. Služby budú s prekladom do slovenčiny a vystúpi aj chór Tília. Všetci sú srdečne vítaní v nedeľu o 10. hodine, aby si spolu pripomenuli 80 rokov od vysťahovania novopazovských evanjelikov. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 4. októbra bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Starej Pazove. V čase od 9. do 10. hodiny nebude elektrina v ulici Hviezdoslavova okolo čísla 11. Členka taekwondo klubu Imperium Nová Pazova Nina Stojanovičová sa zúčastnila na svetových juniorských majstrovstvách v taekwonde, ktoré sa konali v Južnej Kórei. Stretlo sa tam 963 súťažiacich zo 127 krajín a Stojanovičová sa umiestnila na krásnom 9. mieste. Splnil sa jej plán dostať sa medzi 10 najlepších na svete. Ide o obrovský úspech nielen pre ňu ako jednotlivca, ale aj pre celý klub Imperium Nová Pazova. Basketbal. V prvom kole mužskej basketbalovej regionálnej ligy skupina Sever v lokálnom derby, ktoré sa konalo v Novej Pazove, basketbalisti Stará Pazova presvedčivo zvíťazili nad domácim mužstvom 79-57. Prvá časť zápasu bola vyrovnaná, no v druhej časti už jasne viedli Staropazovčania. Ďalší zápas je na programe v nedeľu 6. októbra. Stará Pazova sa postaví na ihrisko proti klubu Dunaj 2014 za Patínu a stretnutie je na programe od 19. hodiny v Hale Park. Aký bude piatok v Starej Pazove? Oblačný, bez slnka a ráno aj do obeda dážď. Popoludní už bez zrážok. Hodnoty na teplomery v rozpetí od 11 po 19 stupňov a mierny vietor pocítime zo západu. A ako bodka na záver dve mužské mená. Vo Vojvodine sviatok mena oslavuje dnes Koloman, zajtra František Fero. Štvrtkové správy práve končia, príjemný zvyšok dňa.